Dovolenka vo Vysokých Tatrách a zlé počasie? Okrem jaskyní je tu aj množstvo histórie a ak nie ste úplný kultúrny ignorant, prejdite sa týmto čarovným krajom a spoznajte ju. Statier je najbližšie do Popradu. Kedysi zvaný Deutschendorf, v minulosti bezvýznamná obec vedľa oveľa dôležitejšej Spišskej Soboty. V centre Popradu je dnes okrem iných konzumne zaujímavejších inštitúcií, ako je napríklad pivovar Tatras, aj malý gotický kostol s historickými maľbami. Vedľa neho stojí, tak ako takmer v každom meste na Spiši, renesančná zvonica. V centre Popradu je tiež Podtatranské múzeum, ktoré ponúka nielen odliatok mozgovne neandertalskej ženy, ale aj hrobku germánskeho kniežaťa. Už spomínaná Spišská Sobota nesie svoje meno vďaka pravidelným sobotným trhom. Zachovalé niekoľko storočné mešťanské domy obkolesujúce námestie sú dnes mestskou pamiatkovou rezerváciou. Ak sa tu chcete ubytovať či najesť, možností je hneď niekoľko. Za návštevu stojí aj gotický kostol v strede námestia so sochami z dielne slávneho majstra Pavla z Levoče. Lístky a suveníry si kúpite v renesančnej zvonici hneď vedľa. Keď sme už Poprad dostatočne prelúskali, odporúčam sa vydať smer Kežmarok. Po ceste minieme Veľkú Lomnicu a Huncovce, kde nás môžu zaujať románske kostoly. Ich návšteva by však bola ako v mnohých slovenských obciach komplikovaná, a tak si ich pozrieme len z cesty. Po ľavoboku vidíme masív Lovnického štítu a východne od neho nižšie vápencové Belianské Tatry. Za Huncovcami minieme historickú budovu turbíny, ktorá bola súčasťou vodnej elektrárny zo začiatku 20. storočia. Ak sa vám nepodarilo vykúpať sa v Aquacity Poprad, určite oceníte Vrbov v blízkosti Kežmarku. Tu sa vykúpete lacnejšie, ak vám nevadí poľská okupácia bazénov aj ubytovacích kapacít.